Jozef Menhardt, predseda SMK, na záverečnej kampani volieb do orgánov samosprávnych krajov vravel: sú to voľby, ktorých sa zvyčajne zúčastní menej ľudí, avšak poprvýkrát sa volí na 5 rokov a potom budú tieto voľby spojené s voľbami do orgánov samosprávy obcí. Takmer celý štát počíta s nízkou účasťou a po spočítaní hlasov médiá informovali o 29,95% účasti. O 54 poslaneckých stoličiek Nitrianskeho samosprávneho kraja súperilo 282 kandidátov v 8 volebných obvodoch. Volebná nálada našej obce, patriacej do Štúrovského volebného obvodu, bola o dosť nižšia než celoštátna. V maďarskom Svodíne, teda v prvom volebnom okrsku, z 1027 oprávnených voličov sa zúčastnilo 187. Do úrny vložili 182 platných hlasov pre zastupiteľstvo a 181 na predsedu samosprávneho kraja. Účasť bola 18,20%. V nemeckom Svodíne, teda v druhom volebnom okrsku, hlasovalo 226 občanov na miesto 1055. Zastupiteľstvo získalo 225 platných hlasov a predseda samosprávneho kraja 207 hlasov. Volebná nálada v tomto okrsku bola o čosi lepšia, to docielilo 21,42% účasť. Na základe žiadosti občanov možnosť voliť imobilnej staršej generácie zabezpečovala prenosná úrna v oboch okrskoch. Voľby do orgánov samosprávneho kraja 2017 sa vo Svodine skončili 19,84% účasťou. Na Ivána Farkaša, kandidáta na predsedu samosprávneho kraja, hlasovalo 273 Svodinčanov. Na Milana Belicu 49, Jána Greša 16 a na Milana Uhríka, kandidáta strany Kotleba, ľudová strana Naše Slovensko, hlasovalo 18 občanov. Iván Farkaš v Štúrovskom a Komarianskom obvode voľby na predsedu síce vyhral, ale hlasy po sumarizovaní stačili iba na 5. miesto. Predsedom samosprávneho kraja naďalej zostáva Milan Belica, ktorý na tohtoročných župných voľbách získal 34,10% hlasov. Svodinčania svoje hlasy odovzdali trom poslaneckým kandidátom strany maďarskej komunity, aby v nasledujúcich 5 rokoch zastupovali záujmy regiónu, v záležitostiach vzdelávania, zdravotníctva a v iných verejných záležitostiach. Saboč Boja od našich občanov získal 266, Iván Farkaš 287 a László Szigeti 224 hlasov. V krajskom parlamente budú spolupracovať s ďalšími 9 poslancami, ktorých zvolili v Komárňanskom, Šalianskom a Levickom volebnom obvode. Ako zaujímavosť, spravodajská webová stránka BOOM.sk uviedla, že vo voľbách v roku 2013 sa do zastupiteľstva Nitrianskeho kraja dostali iba dvaja nezávislí kandidáti, ale tohto roku sú zastúpení vo väčšom počte, získali 15 mandátov. Kandidáti strany MKDA vo voľbách 2017 nezískali dostatočný počet hlasov. Ďakujem.